Dámy a páni, host Michal Hrdina, výkonný riaditeľ Fortuna Ligy, odovzdá teraz cenu za gól mesiaca máj nášmu hráčovi Ottovi Sabovi, ktorý stredil práve proti Trnave 20. mája. Fortuna Liga vidia za tým hostom, ktoré Michal Hrdina odia Sabov Ottov na Astodia. Želám krásny nedeľný podvečer. Popri tohto víkendových horúčavách určite iste dobre padne takéto skladenie v podobe slovenskej futbalovej ligy najnovšie s názvom Fortuna Liga. Konkrétne v tomto priamom prenose budeme sledovať súboj medzi domácou Dunajskou Stredou a hosťujúcim Spartakom Trnava. Duel posunutý najmä kvôli trnavským povinnostiam v rámci európskych pohárových súťaží. No ale myslím si, že nikomu to až tak veľmi neprekáža, pretože na štadióne v Dunajskej Strede sa črtá naozaj veľmi pekná, veľmi početná návšteva. Poďme si zo všetkého najskôr prejsť súpisky obidvoch celkov. Začnem hostujúcou Trnavou, tu sa pozeráme aj na trnavský fanúšikovský sektor. V bráne bude s 31 Dobrivoj Rusov, ďalej pred ním 6 Janečka, to je kapitán hostujúceho tímu, s 13 Bortel, s 19 Martin Toth, s 20 Čonka, s 25 Sabo, s 27 Kuzma, s 2 hra Siva, 26 má Šranc, 29 Špalek a so 17 nastúpi Jose David Casado. Hostujúcim kaučom je Juraj Jarábek. Domáca Dunajská Streda nastúpi v nasledovnom zložení s jednotkou. V bráne Pavol Penksa, pred ním 7 Straka, 8 Ujlaki, 10 Krišto, 11 Horvát, 13 Struhár, 19 Turňa, 21 Brašeň, 25 kapitán domáceho celku Peter Majerník, s 28 hrá potom Otto Sabo, ktorý si prevzal pred začiatkom tohto stretnutia aj cenu za najkrajší gól mesiaca máj, teda ešte z minulej sezóny. No a s 29 potom nastúpi Pavol Jurčo, na ktorého sa určite budú spoliehať Dunajsko-Stredčania, ktorí by veľmi radi dnes už získali nejaké bodíky. V začiatku ešte chvíľka ticha. O malú chvíľu by teda malo byť všetko pripravené na začiatok tohto stretnutia druhého kola Fortuna Ligy. Trnavčania otvorili túto sezónu veľmi úspešne domácim víťazstvom 3-0 nad Zlatými Moravcami. Naopak Dunajskej Strede sa na Trenčianskom trávniku veľmi nedarilo, podľahli svojmu súperovi 2-1. No a tak, ako som spomínal, pre Dunajskú Stredu to bude boj o prvé body v tejto sezóne. Zaujímavosťou určite je, že na strane trnavského Spartaka nenastúpil ani jeden zo strelcov úspešných z predchádzajúceho stretnutia. Jan Vlasko, rovnako ako Martin Mikovič, nedostali priestor na začiatku tohto stretnutia, že sa musíme nechať prekvapiť, akým spôsobom sa bude odvíjať tento duel, ktorý sa v tomto okamihu začal. Trnavčania v nových bielých dresoch, ktoré im zatiaľ celkom prajú, pretože aj tie vystúpenia na európskej pohárovej pôde sú zatiaľ v podaní Trnavčanov celkom dobré, celkom v poriadku. Samozrejme, maltský super Hibernians, tam sa ten postup tak trochu očakával. Na druhej strane, z druhého predkola, už si Trnavčania bezú z Gruzínska bezgólovú remízu 0-0, čo samozrejme nie je úplne zlá pozícia v
do odvetného druhého zápasu. Teraz ale pozor, štandardná situácia. Hneď v prvej minúte, tam sme si mohli registrovať, ako Otto Szabo získal loptu a snažil sa preniknúť. Toto bola Majerníková hlavička, ktorá však nesmerovala medzi tri žrde. Príboj Rusov, ešte stále mladý brankár, 21-ročný gólman, trnavský odchovanec, ktorý prednedávnom predĺžil svoju zmluvu s Trnavou o ďalšie 3 roky, takže Trnavčania si poistili tohto kvalitného gólmana. No všeobecne pred touto sezónou sa vedenie trnavského celku vyjadrovalo v tom zmysle, že gro toho trnavského kádra zostalo zachované a taktiež zapadli aj nové posily, takže Trnavčania by mali mať určite veľké ambície aj v tejto sezóne. Na druhej strane Dunajská Streda, ktorá sa minulý rok lúčila s sezónou práve súbojom s Trnavou, respektíve so sezónou na svojom štadióne, takže taká zaujímavosť, že aj prvý, aj posledný, alebo respektíve aj posledný, aj prvý domáci duel pre Dunajskú Stredu proti Trnavčanom, tak povediac, mohli by sme to úplne pokojne nazvať derby, pretože tieto zápasy sa vždy nesú vo veľmi dobrej atmosfére, samozrejme fanúšikovia DAC vedia vyvinúť veľmi dobrú atmosféru a o tom sa rozprávalo aj v zákulisí Dunajsko-stredského tímu, že naozaj celé mesto žije futbalom a ten záujem o futbal rastie čím ďalej tým viac, no a preto by Dunajsko-stredčania určite neradi opakovali tú situáciu z minulého ročníka, z minulej sezóny, kedy vlastne až do predposledného duelu ešte stále nebolo jasné, kto bude zostupujúcim do nižšej súťaže. Napokon ten povestný Čierny Peter zostal v rukách nitrianskych futbalistov. Pozor, rýchlu rozohrávku od Rusova, ale to spracovanie za veľa nestálo. Na druhej strane Pavel Penksa s očosi pokojnejšou rozohrávkou. Z Dunajskej Stredy sa ozývali hlasy, že by sa chceli pohybovať v prvej polovici Fortuna ligovej tabuľky. Tak sa nechajme prekvapiť, akým spôsobom sa vydaria úvodné kroky dunajsko-stredského futbalu v rámci tohto nového ročníka. Samozrejme, všetko je ešte iba na začiatku. Jedna z predsezónnych posíl trnavského celku práve teraz pri lopte. Skúsil nahrávať na narážačku s Janečkom, ale toto veľmi Majerníkovi nevyšlo. Práve Marek Janečka, pravý obranca trnavského tímu, sa stal kapitánom Spartaka po návrate Procházku naspäť do Levský Sofia. Szabo opäť musel použiť na rozohrávku iba svojich spoluhráčov v obrane a teraz sa už domácim podarilo získať loptu, šanca na rýchly protiútok, ale domáci to už zabrzdili. Toto nebol faul a Erika Ujlakiho, inak odchovanca trnavského futbalu, pre ktorého určite tieto duely majú istú špecifickú pridanú hodnotu. No a samozrejme, je to taktiež nositeľ ikonického futbalového mena trnavského.
plánovaný zákrok, ale všetko je to príliš ďaleko od Dunajsko-Streckej brány. Máme za sebou 6 minút prvého polčasu, zatiaľ čakáme na priame ohrozenie jednej či druhej brány. V zásade sa lopta ešte ani poriadne nedostala do 16-ky. Rátame tú dunajsko-streckú štandardku z úvodu tohto stretnutia, po ktorej ale Peter Majerník hlavičkoval mimo. Falna Jakuba Brašenia, ktorý sa drží za hlavu, tu sa pozeráme na tohto futbalistu. Zatiaľ jediný gólový strelec Dunajskej Stredy v tejto sezóne. Práve Brašeňovi sa podarilo presadiť proti Trenčínu. Ďalšia dunajsko-strecká štandardka z takej strednej vzdialenosti. Lopta síce letela do pokutového územia, ale tam sa k nej nikto nedostal, takže dobrý voj Rusov stále bez akéhokoľvek zásahu. Zatiaľ je to taký oťukávací futbal na jednej aj na druhej strane. Nakopnutá lopta, ale z tohto by mohla byť šanca. Koniec sa píska. Nedovoleným spôsobom si pomáhali hráči Dunajskej Stredy v útoku. Trnavčania zrazili vo vzduchu, ale vyzerá to, že to dokážu rozchodiť. Todd posúval na Čonku, ten sa snaží vysunúť pred svojich spoluhráčov. Kasádo v súboji o loptu. Ale napokon sa k nej dostanú hráči Dunajskej Stredy. Celkom zvedavý na to, akým spôsobom sa bude vyvíjať dnešný duel, pretože samozrejme to, že na trnavskej strane zostali na lavičke niektorí hráči, ktorých by inak človek očakával v základe, znamená, že Juraj Jarábek samozrejme myslí na štvrtkovú odvetu proti gruzínskemu Zestafóny. Na druhej strane si však nemyslím, že by len tak jednoducho púšťal body z ligového stretnutia, keď samozrejme Dunajská Streda je jeden z tých hrateľnejších súperov. Pokus o signál, ale Sabov strelecký pokus bol veľmi slabúčky. A ono to vyzeralo, že Erik Sabo ani sám si neveril veľmi na to, že by z toho niečo dokázal vymyslieť.
za sebou 11 minút prvého polčasu, zatiaľ 3 nedovolené zákroky na strane trnavského celku. Dunajsko-Strečania sa tak v zásade do šanci dostávajú len vďaka takýmto dlhým centrovaným loptám do 16-ky. Ťažko povedať, či to bude stačiť v dnešnom stretnutí. Opäť centrovaná lopta, tentoraz už bola pohľadená jedným z hráčov. Konkrétne to bol Matej Siva, ktorý sa je dotkol ako posledný, takže z toho bude prvý rohový kop pre Dunajskú Stredu. No samozrejme, štandardné situácie by mohli byť cestou na trnavskú defenzívu, pretože zatiaľ inak, čo sa týka držania lopty, je na tom o mnoho lepšie trnavský celok. Aj keď ono, na čo vám je držanie lopty, keď nie je žiadna efektivita, samozrejme. Teraz center do pokutového územia, ktorý ale bez problémov odvrátili trnavskí hráči, tu je Brašeň. Sabov center. Ešte stále Dunajsko-Strečania, toto nebol offside. Veru, že bol. Pavoli Jurčo už zbytočne šprintoval za tou loptou. Jurčo by bol určite veľmi rád, pokiaľ by sa mu podarilo nadviazať na tú svoju streleckú potenciu. Ešte z minulej sezóny z banskobystrického dresu najlepšie, ktorý sa mu darilo úplne výborne. Tak znova, ďalšia štandardka, zatiaľ je to pomerne jednotvárne z obidvoch strán. Trnavčania sa však nedokážu dopracovať v bráne svojho súpera. A tak Dunajsko-Strečania hrozia takýmito situáciami. Zaujímavo vyzerajúci center, po ktorom museli z Rusov. Nedovolený zákrok na trnavského gólmana. Jurčo nebol ďaleko od tej lopty a zdalo sa mi, že ju dokázal aj trochu stečovať. A toto by si mali dávať Trnavčania pozor na takéto malé domov, pretože to nebolo úplne ideálne. Teraz nedovolený zákrok od Brašenia. Banskobystrického rodáka. Ktorý doplnil káder Dunajskej Stredy. Spolu so spoluhráčom Matúšom Turňom ešte v minulej sezóne. Teraz pomerne rýchla a zaujímavo vyzerajúca akcia trnavského tímu, ale so všetkým si dokázal poradiť Pavol Penksa. Je predsa len veľmi skúsený gólman, ktorý dokáže zvládať takéto situácie. Učenia opäť iba s veľmi
Janečka to vymyslel celkom zaujímavo. Ťažko povedať, či to bol z centera, alebo či to náhodou nechcela byť strela v každom prípade. Spôsobila tá lopta nemalé komplikácie pri práci dunajsko-stredskej obrany. Žiadam fanúšikov Dunavy, aby sa zdržiavali nešportových prejavov. Fandíte vlastnému mužstvu, to vám nikto nezakáže. Ďakujem. Janečkovo prenesenie hry na opačnú stranu, ale trochu komplikácie pri spracovávaní. Napokon špalkou center, ktorý ale končí v náručí Pavla Benksu. Nikolas Špalek je jednoznačne najmladším hráčom na ihrisku. Ešte iba 17-ročný mladík, ktorý prišiel z Nitry do Trnavy pred touto sezónou. Juraja Rábka dôveru dostáva. No samozrejme, pokiaľ jeho kariéra pokračovať tak, ako sa začala, tak sa zrejme na Trnavskom Spartaku dlho neohreje. Sobo teraz získal nejakých 15 metrov, ale s opačným smerom. Janečka medzi trojicou, dokázal sa zorientovať. Šranc. To Trnavčania tlačia na ľavú stranu. Šranc teraz dostal naspäť nahrávku. To nebol nedovolený zákrok. Podľa názoru hlavného rozhodcu tohto stretnutia, ktorým je Miroslav Jaška. Dunajsko-Stredčania však zatiaľ absolútne nedokážu nejakým spôsobom rozvíjať kombinácie alebo respektíve udržať loptu na svojich kopačkách nejaký dlhší čas. No a tak prichádzajú takéto možnosti. To bol opäť Nikolas Špalek, ktorý tam robil vietor na ľavej strane. Teraz pozor na dunajsko-stredský protiútok. Jurčo tú loptu opäť nedobehne, ale znova si Trnavčania musia dávať pozor. Napokon domáci dokázali zblokovať tú rozohrávku, ale veľa z toho nezískali. Dokázal postrážiť loptu smerujúcu do autu pred dobiehajúcim Matúšom Turňom.
Kaliňa teraz získal dobrých 10 metrov popri autovej čiare. Opäť to bol offside, aj keď toto bola pomerne tesná situácia, pretože jeden z Trnavčanov sa tam trochu zabudol. Bol tam Matej Siva, ale ten sa taktiež vehementne hlásil o ten offside. Ťažko povedať z nášho uhla pohľadu. To pomerne je to trochu skreslené. Janečka teraz mal priestor na center, veľmi dobrá šanca, ešte možnosť na dorážku. A teraz pochválme Pavla Penksu, ktorý zlikvidoval šancu Joseho Davida Casada. To je Španiel, ktorý ešte ako mladík dokonca absolvoval aj akadémiu FC Barcelona. Potom sa síce už nedokázal v tom klubovom futbale až tak presadiť, no ale teraz mal obrovskú šancu, po ktorej zachránil Dunajsko-Stredčanov Pavol Penksa. Tak prvý naozaj pekný a dramatický okamih tohto stretnutia prišiel v 23. minúte. Predchádzala tomu dobrá práca pravej strany trnavskej zálohy, ešte podporená Janečkovou prácou. Či Dunajskej Stredy sa len málo kedy dokážu dostať za poliacu čiaru. Brašeň prenechal loptu svojomu spoluhráčovi, ale domácim sa zatiaľ naozaj veľmi nedarí smerom dopredu. Krok. Ruka. A toto je na žltú kartu. Celkom jednoznačne, pretože tam to bolo pomerne očividné. Gábor Straka to spôsobom zatiahol ručnú brzdu. Miroslav Jaška dostal iba pri žltom. 26. minúta prvého polčasu. Žltú kartu vidia domáci hráč číslo 7 Gábor Straka. Musím hodoriť PSV Straka Gábor na počáru. Vysoká lopta, ktorá však doskákala až priamo na Penksu. Ešte pohral so svojimi súpermi.
Mikko Baloníkoho zo spoluhráčov nenašiel, no a tak sa k lopte dostáva aj Rusov. A opäť čakáme na to, čo jeden či druhý celok predvedie. Zaujímavo vyzerajúce solo, na to ktorého nasadil Martin Todt, ale v polovici sa zasekol. Čo teraz Trnavčania? Snažia sa niečo vymyslieť už v okolí 16-ky, bol tam aj Ivan Šranc. Ale tú záverečnú defenzívnu činnosť majú Dunajské Stredčania pomerne dobre zvládnutú zatiaľ. Iba raz sa dokázali Trnavčania presadiť a dostať sa do naozaj veľmi dobrej šance. Jose Casado ale zaváhal pri zakončení. Práca od Horváta, pomáhal si však nedovoleným spôsobom v konečnom dôsledku. Je 29. minúta, stále čakáme na gól v Dunajskej Strede. Zatiaľ sme registrovali jednu strelu na bránu. Sperol si ale domáci brankár Pavel Peksa dokázal poradiť. A inak sa zase toho až tak veľa nedieje na trávniku. Nedá sa dokonca povedať ani, že by sme videli minimum šancí, pretože sme naozaj videli zatiaľ jednu. A celý ten obraz hry vyzerá pomerne rozhárane. Čo teraz? Dunajské Stredčania sa dostávajú do pokutového územia, ale už preváhali ten najvhodnejší okamih na center. Ešte tam Horvát šprintuje za loptou Brašeň. Brašeň ju dokázal vybojovať. Brašeň ale nevidel dobre postaveného Straku. Už je neskoro na to, aby posielal loptu ešte Ujlaki. Po ňom znova Brašeň, Ujlaki. Tak teraz sú Dunajské Stredčania nasťahovaní pri pokutovom území, ale vidíte sami, že nedokázali spraviť absolútne nič. Hoci tam bol priestor aj na nahrávku, tak naozaj veľmi sa to domácim nevydarilo. Čo teraz? Prenik po ľavej strane, toto je dobrá možnosť, ale prečo Kamil Kuzma neprihrával alebo nestrieľal? Tam už bol na záver tiesnený a samozrejme Peter Majerník sa mu dobre postavil do cesty, ale opäť tam nabiehal Casado, ktorý mohol zakončovať. Pokon Kuzma pôjde zahrať iba rohový kop. Tak po pol hodine hry sa nám opäť, alebo teda konečne trošku rozhýbala celá hra. Opäť pokus o signál z rohového kopu, ale znova tá nahrávka nebola veľmi dobrá a strela na tom bola ešte nazda o čosi horšie. Janečka. Janečkov center do pokutového územia bol lahlovkou pre
Pavla Penksu, ktorý zatiaľ jedenkrát podržal svojich spoluhráčov, ale to vo chvíli, keď to naozaj veľmi potrebovali. Čo teraz Trnavčania? Mali kopec priestoru na rýchly protiútok, ale tú akciu uprostred zabrzdia, tam sa ponúka priestor na nahrávku, či už doprava, alebo na uvoľneného Janečku a nakoniec prihrávka na nikoho, z ktorej síce bude rohový kop, ale z nášho pohľadu to vyzeralo tak, že sa dala tá situácia riešiť aj o čosi lepšie. Small center, tento raz už to letí pred bránu, ale tam boli najvyššie Dunajsko-Stredčania ešte takmer možnosť na strelu. Trnavčania sa udržali pri lopte. Ďalší center do pokutového územia, ten ale kryje Penksa. Ešte skončil na zemi. Teraz ďalekonosný pokus, ale vysoko, vysoko nad bránu. Erik Sabo nedokázal presnejšie namieriť, tu sa na neho pozeráme. Po ňom Čonka. Kasado faulovaný. Sabo. A znova nahrávka na nikoho. Dunajsko-Stredčania sa nikam neponáhľajú. Naozaj mám občas pocit, že sa hrá 85. minúta. Dunajska vedie a potrebuje to udržať do konca, lebo za niektoré okamihy mi prídu až príliš pomalé. To sa bolo teraz pozor na Vojtecha Horváta. Nedovolený zákrok úplne mimo hry. Šranc tam skončil na zemi a Miroslav Jaška pískal. A to
nie je úplne zlá pozícia na center pre Trnavčanov. To miesto samozrejme dá lopta opraviť aj priamo do brány, ale skôr by som povedal, že z tohto ešte bude nejaký center. Pri lopte je Čonka a Kuzma. A potom to bude Kuzmová pravačka. A iba priamo do náručia. A v Lapengsu. Dunajsko-Strečania posielajú takto po výške loptu dopredu. Naozaj celý prvý polčas domáci hrajú vyslovene nakopávané lopty na Pavla Jurča, ktorý tam toho ale sám veľa nezmôže. Práca Šranca, Janečka, už je trochu zabrzdená tá akcia, Janečka si to napokon našteloval na strelbu. Nedovolený zákrok. Sa ešte raz pozeráme na ten Janečkov strelecký pokus, no a aha, tu na bol Horvátov lakeť priamo v tvári. A toto bolo naozaj pomerne nepríjemné. Keď samozrejme žiaden úmysel od Horváta tam nebol, ale 39. minúta zápasu zároveň aj žltá karta pre Vojtecha Horváta, takže druhý hráč Dunajskej Stredy ocenený žltou kartou. Zranenie je určite veľmi príjemná správa aj pre ostatných hráčov, ktorí môžu tento čas využiť aspoň na občerstvenie. Ešte raz celá situácia. No, vidíte, že Kamil Kuzma nevyzerá dvakrát dobre. Tam to vyzerá aj na nejaké krvácanie z nosa zrejme a Kamil Kuzma pomerne otrasený odchádza do Ústravníka. Uvidíme, či náhodou nebude nutné aj nejaké striedanie na strane trnavského Spartaku. Pokus o priame ohrozenie dunajsko-stredskej brány. Strela ešte bola stečovaná, takže rohový kop. Chladenie zátilku Kamila Kuzmu, ale vyzerá to tak, že pokud bude Kuzma v poriadku a bude môcť pokračovať ďalej. Skúter po zemi. Trnavčania ešte udržali loptu v hre. Konkrétne to bol Siva, ktorý sa o to zaslúžil. Čia lopta, ale teraz už nepresná. Tak sa ani nemusel zasahovať.
uvidíme, ako to bude nakoniec s Kuzmom vyzerať, pretože ten úder bol naozaj pomerne silný. Tam náhodou teoreticky neboli ešte nejaké skryté komplikácie. Verme tomu, že Kamil Kuzma neskončí ako Christoph Kramer, ktorý sa musel rozhodcu pýtať počas finálového duelu majstrovstiev sveta, či je to naozaj finále. Verme tomu, že Kamil Kuzma si dnešný zápas bude pamätať a že si je aj vedomý toho, čo je to za zápas. Teraz Horvátov center na 3 razy, napokon Rusov musel boxovať, tá lopta nebola úplne zlá. Dneska streda, bude mať k dispozícii ešte aj hotové vhadzovanie. Kuzma je pripravený napokon vrátiť sa naspäť na ihrisko. Tu už ho vidíme s 27, takže to vyzerá tak, že to bude všetko v poriadku. Čene sa dokázali ubrániť pri tejto situácii, ale prichádza hvízd hlavného rozhodcu pomerne neskoro. Dva hráči sa tam zrejme zrazili hlavami. Vyzerá to na ďalšie ošetrovanie. To sa bolo to ešte nejako rozchodil, ale opäť budú trnavskí lekári a maséri, respektíve lekára masér permanencii, ktorými sú páni Marian Jančár a Vladimír Knap. Tak aj títo dvaja si užívajú svoju chvíľku slávy v prvom polčase. I keď určite tam na tej strane by boli všetci radi, pokiaľ by nemuselo takýmto situáciám dochádzať. Tod, ale vyzerá, že bude v poriadku. By nemali byť také komplikácie ako pri Kuzmovi. Rozhodcovská lopta. Domáci férovo odovzdávajú Trnavčanom. 2 minúty sa nastavujú. Ešte v prvom polčase, no predsa len bolo tam to ošetrovanie. Riadný hrací čas uplynul, no a rady rozhodca nám ukázal, že sa bude predržovať 2 minúty. Keď predsrávaš. Out pre Trnavu. Takže by ešte pokus o záverečný nápor na nehostujúceho celku Matej Siva pri hotovom hľadzovaní. Hostia mali jednoznačne viac hry v prvom polčase. Problém je ale v tom, že gólovo sa presadiť nedokázali a myslím, že sme v celom prvom polčase zaregistrovali jednu priamu strelu na bránu, či už na jednej alebo na druhej strane. Čo samozrejme nie je to, čo by si futbalový fanúšik a labužník prial. Záverečné sekundy prvého polčasu, ešte Trnavčania s autovým vhadzovaním, napokon to bude Janečka, ale musí sa poponáhľať, lebo podľa mňa hlavný rozhodca nebude vyčkávať na to, kým Trnavčania ukončia svoju akciu. Dlhý aut,
Ešte z toho bude strela Kuzma. Kuzma napokon to nezvládol. V tomto okamihu Miroslav Jaška ukončuje prvý polčas. Toto bola najväčšia šanca, zároveň jediná celého prvého polčasu. Janečková nahrávka, zakončenie Joseho Davida Kasáda, ktoré ale zlikvidoval dunajsko-stredský gólman Pavol Penk, sa po prvom polčase v dunajskej strede 0-0. My sa ozveme opäť na začiatku toho druhého. Vítajte v dunajskej strede, začiatok druhého polčasu je pred nami. Jedna zmena na strane trnavského tímu. Vidíme s desiatkou Jána Vlaska, teda dvojgólového strelca Spartaku z prvého zápasu. Okrem iného sa Vlasko dokázal presadiť aj efektnými nožničkami, čím určite rozjasal srdcia trnavských priaznivcov. Pokus dunajskej stredy o prekvapivý útok hneď na začiatku druhého polčasu, ale tá nahrávka bola veľmi nepresná. Riverusov nemal žiadne vážne problémy. Po prvej 45 minútovke je stav nerozhodný 0-0. Videli sme jednu gólovú príležitosť od Joseho Davida Kasáda, ale s tou si Pavel Penk sa dokázal poradiť. Na druhej strane sa dunajská streda k nejakej príležitosti takmer nedostala. Pozor na to, toto bola obrovská šanca. Brvno a ešte ďalšia dorážka. Tak toto boli neuveriteľné okamihy. Ivan Šranc sa ešte dostal do veľmi peknej príležitosti, ale to bola strela z polovice ihriska, ktorá napokon skončila na brvne. Jan Vlasko mal zarobené na tretí tohto sezónny gól. Ešte raz sa na to pozrieme. Vlasko spoza polovice ihriska pálil, veľmi presná strela, videl, že Penksa je ďaleko vybehnutý zo svojej brány. No pokiaľ by tá strela, pokiaľ by tá lopta padala do brány, ťažko povedať, či by ju Penksa dokázal vytesniť. Obrovské šťastie dunajsko-stredského gólmana nás a následne už musíme Penksu aj pochváliť, pretože týmito dvoma zásahmi celkom jednoznačne zlikvidoval veľmi dobrú príležitosť Ivana Šranca. Tak vzrušenie hneď na začiatku druhého polčasu. Keď by Vlasko dal gól, tak sa Juraj Jarábek naozaj môže tešiť zo perfektne vykonaného striedania. Teraz pozor na druhej strane na Brašenia, ktorého poslal k zemi Jose Casado, za čo si vyslúžil žltú kartu, ale Brašenia teraz musíme pochváliť za to spracovanie lopty, pretože to bolo jednak veľmi efektné, ale taktiež prinútil súpera siahnuť až k faulu. Thank you.
Lasko chcel predĺžiť loptu. Teraz dobre zabojoval Špálek a Trnavčania môžu ísť dopredu. Špálekovi už teraz tá nahrávka nesadla. Šranc sa k lopte dostať nedokázal. Sa pokračuje ďalej, aj keď tam si Martin Tolk celkom vyskočil na svojho súpera. Špalek sa tento raz neprebojoval. Dneskostredského obrancu Jurčo šprintuje za loptou. Pred ním si ale dokázal poradiť Todd. Rusovou odkop. A opäť hráči Dunajskej Stredy. Toto je Otto Sabo. Vysoká lopta na hrod útoku a pozor na túto šancu! Zahodená príležitosť. Skore zostane naďalej nezmenené, ale toto bola veľmi pekná nahrávka na Willakiho. Škoda toho následného zakončenia, ktoré mohlo byť určite o čosi presnejšie. Brána bola odkrytá. Neprešiel cez hráčov Dunajskej Stredy. Tí môžu opäť po pravej strane zaútočiť. Jurčo, ale nemá komu. Sabo nefauloval. Trnavčania však odkopávajú iba na nohy svojich protihráčov. Krišto. Tá situácia bola v poriadku, bolo to veľmi blízko hlavnému rozhodcovi. Šrancov oblúčik, Špalek. Posúval ešte na Vlaska, teraz už je Janečka pri lopte. Na pravej strane je dostatok priestoru na center, napokon taká prízemná skákavá lopta. Matej Siva už na druhý krát necentroval, ale vybojoval autové vhadzovanie pre svojich spoluhráčov. Napokon to bude Vlasko, ktorý bude hádzať ďalekú loptu. Tá sa odrazila až k Nikolasovi Špalekovi. Však nebol dostatočne expresný na to, aby dokázal ešte loptu usmerniť na dunajsko-stredskú bránu. Jurčo. Čo dobre cítil Brašenia na opačnej strane. Dunajskostredčania zostávajú pri lopte. Brašeň, ale nepretlačil loptu na straku. Už je Janečka. Sabol si dokázal spracovať. Toto by mal byť podľa všetkého nedovolený zákrok.
ktorý bude ocenený aj žltou kartou. Peter Majerník ďalším hráčom so žltým napomínaním. Viete, že Erik Szabo sa tam zostal držať za svoje ľavé koleno. Ešte raz z bližšieho pohľadu. To je pomerne nepríjemná zrážka. Szabo bol v plnej rýchlosti rozbehnutý. Juraj Jarabek by bol určite veľmi nerád, pokiaľ musel siahnuť aj po druhom vynútenom striedaní. Pripomeniem, že Kamil Kuzma dostal v prvom polčase veľmi nepríjemný zásah rukou do tváre a hoci ešte dohral prvý polčas, do toho druhého už na miesto neho naskočil Jan Vlasko. No a strata Erika Szaba by bola ďalším citeľným oslabením trnavského celku. No a vidíte, že striedanie bude potrebné, no a so Szabom to nevyzerá veľmi dobre. Tak sám som zvedavý, koho vyťahne Juraj Jarabek ako druhého hráča. Časom už sa pokračuje ďalej v hre, Šranc sa nedokázal presadiť. Kúrňa síce nerozohral. Sa zrejme striedať nebude. Erik Szabo už sa medzičasom vrátil na ihrisko. Tak to nakoniec nebude také akutné, ako to hoď zo začiatku vyzeralo s jeho kolenom. Teraz Horvát ešte posúval ďalej loptu na Otta Szaba. Mesko strečania zostávajú pri lopte. Ale tento raz už sa dostali za autovú čiaru. So Šrancom sa nepresadili a tak opäť môžu ísť dopredu domáci futbalisti. Struhárová náhradka iba do stredu poľa. Dnesko strečania to skúšajú pomerne jednoducho, aj keď v prvom polčase to ťahali viacej po výške. V druhom už sa predsa len snažia o čosi kombinačnejšiu hru. Sturňová dobrá myšlienka smerom na Horváta, ale Trnavčania si ukázali postrážiť celú tú situáciu. Šranc vyčkával, či náhodou dôjde k nejakej chybe od stopérov dunajsko-streckých, ale tí si dokázali tú situáciu postrážiť. Krišto. Vysoký nákop na nikoho.
Kuka napokon radšej nechal tú loptu odísť za autovú čiaru. Prehral hlavičkový súboj, po ňom takmer 5000 divákov v Dunajskej Strede. Určite to nebude najvyššia návšteva v histórii, ale to číslo samozrejme v porovnaní s ostatnými slovenskými štadiónmi vôbec nie je zlé. Ďalší pomerne tvrdý zákrok a opäť sa bude žltiť. Tento raz Dario Cristo potrestaným hráčom. Nikolas Špalek zostal ležať na zemi, ale pomerne rýchlo sa zdvíha, nemalo by to byť teda nič vážne. Rozohrávka na Janečku. To vyzeralo, že Janečka hľadal Mikoviča, ktorý ale až teraz vybehne na ihrisko. Dole z neho odchádza Erik Sabo. Tak zrejme Juraj Jarábek nechcel riskovať už to, najmä tomu, podlomené zdravie. Erika Saba nechá ho radšej odpočinúť si, tak aby Trnavčania boli v plnej sile pripravení na štvrtkový dôležitý odvetný duel proti Ružinskému Cestafóny. Zaujímavo vyzerajúci center, na ktorý však hráči Dunajskej Stredy nedosiahli. Teraz to dobre spravil Matúš Turňa. Cristo. Cristo sa dokázal uvoľniť. Poďme už ale Ujlaky nenahrával presne. Trnavčania sa však dopredu nedostanú a toto bolo veľmi zbytočné odkopnutie lopty. Rusov videl priestor na rýchlu rozohrávku Hanzali Janečkovi, ale Trnavčania nejaký prekvapivý ťah na bránu z tohto neurobia. Opäť sa lopta vracia do zadných radov, konkrétne na Martina Tolta. Ďalšie striedanie. Tento raz na Dunajsko-Stredskej strane Roman Sabler vybieha na ihrisko, ale odchádza Vojtech Horvát. V 63. minúte teda prvá zmena na strane Dunajsko-Stredského tímu. Domáci hlasateľ síce zahlásil Jakuba Brašeňa, ale
sa zdá, že dole išiel predsa len Horvát, no nechajme sa prekvapiť. Krištovo autové vhadzovanie. V druhom polčase už je Dunajská Streda o Poznanie vyrovnanejším súperom Spartaku. Ťažko povedať, či už sa domáci trochu viac odhodlali aj na nejaké kombinácie smerom vpred, alebo Trnavčania ešte trošku viacej poľavili zo svojho výkonu. Janečka teraz netradične v strede poľa, ale dokázal posunúť ďalej loptu. Strelecký pokus z veľkej vzdialenosti, ktorý ale Penksovi žiadne problémy nenarobil. Domáci zostanú pri lopte. Kúrňa. Laký muž, ale Casado zobral loptu. Casadova nepresná nahrávka. A Nikolasa Špalka. Nezvládli túto pozíciu pri autovej čiare. Lopte napokon ide Krišto. Pardon, to je Turňa. Turňa už nevrátil Ujlakimu, ale môže odcentrovať. Center to bol však vysoký. Brašeň ešte bojuje o loptu. A dopredu však už môže ísť aj Šranc. Šranc teraz v šprinterskom súboji. A dokázal si vypýtať aspoň nedovolený zákrok, takže Trnavčania zostanú pri lopte. Ale k tomu faulu prišlo už pomerne dávno. Takže sa Trnavčania budú musieť vrátiť nejaký ten kúsok naspäť. Bortelová rozohrávka. Milan Bortel je jeden z tých skúsenejších hráčov, ktorí doplnili trnavský káder pred touto sezónou. Prišiel z pražskej Slávie, ale skúsenosti má aj s talianským futbalom, kde obliekal dres napríklad Catanie. To momentálne pôsobí Norbert Dömber z Banskej Bystrice, teda pôvodne z Banskej Bystrice, odkiaľ prestupoval. No ale Bortel má skúsenosti aj s rumunským futbalom, pôsobil taktiež chvíľu v Zlatých Moravciach, čo určite taká výstuž do trnavskej defenzívy. Pološanca UNESCO Stredčanov, teraz ale dobrý Rusovov výkop a traja Trnavčania tam boli proti štyrom hráčom Dunajskej Stredy, ale nedokázali sa presadiť. Takže opäť môžu ísť dopredu domáci. Strakovo priťuknutie pri tejto lopte, ale bude Siva, ktorý ju však iba odovzdáva svojim súperom. Opäť je to taká prekopávaná cez stred pola.
68. minúta plynie, stále čakáme na gól v Dunajskej Strede. V zápase v Trenčíne pre Dunajskú Stredu to bolo možno trochu sklamanie, najmä čo sa týka po teda tej hernej stránky. Tak to je striedanie, Goran Antunovič dostane príležitosť, dole odchádza Erik Ujlaki, ktorému sa v druhom polčase už veľmi nedarilo. Ale aby som dokončil tú myšlienku, tak Dunajsko-Stredčania ani nie tak výsledkovo, ale herne práve že neprekvapili v Trenčíne. To bola ruka. No a očakávalo sa, že predsa len Dunajska je o mnoho silnejšia na domácom trávniku, takže podpora domácich fanúšikov je veľmi výrazná. No, hráči všeobecne sú takí tvorivejší, prejavujú väčšiu chuť do futbalu. Ale v dnešnom dueli je to zatiaľ z obidvoch strán najmä o bránení. Aj preto v 70. minúte nerozhodný stav 0-0. Siva jednoducho vyriešil celú situáciu. Zahraje si aj Penksa. Špalek teraz zapracoval, Vlasko končí na zemi. Ale napokon z toho bude autové vhadzovanie pre Dunajskú Stredu. Prašeň teraz na pravej strane a otvára sa pre neho priestor. Škoda, že tá nahrávka ho trošku zahnala viac na kraji ihriska, ako by sa žiadalo. Vyzerala celkom zaujímavá tá situácia. Som zvedavý, že či teraz po príchode Antunoviča Brašeň už zostane na pravej strane, alebo či je to iba nejaký dočasný presun toho ťažiska dunajsko-stredskej ofenzívy. Toto hrozne zamrzí. Takéto nahrávky. Pomerne kazia taký ten dojem celkový z futbalu. Siva nebol faulovaný, bude z toho out pre Dunajskú Stredu, ale až po striedaní posledné na strane trnavského celku, tak do hry sa dostane aj Jan Chovanec. Dole z ihriska odchádza Nikolas Špalek. 73. minúta na mužstve hostí, teda mužstve
ktorý má za sebou na ďalšie dôležité minúty našej najvyššej súťaži. Pre 17-ročného Špalka je to samozrejme stále všetko ešte veľká škola v prvom rade. Vlasko. Vlasko dokázal prejsť cez jedného protihráča, môže pokračovať dopredu, stále Jan Vlasko končí na zemi, ale toto nebol faul. Ešte Šranc, ten už bol poslaný na zem nedovoleným spôsobom, takže ďalšia štandardná situácia pre Trnavu z nie úplne nevýhodnej pozície. No a v Dunajskej strede nám vypadli svetlá. Slyšame, či my aspoň fungujeme, ako vidíte. Niektoré lampy zhasli na štadióne, výpadok elektriny, prepáčte, ale toto sa musí riešiť. Zatiaľ hráči odchádzajú asi do kabín. Tak podľa miestneho hlásateľa je to výpadok elektrického prúdu. Zostalo svietiť iba niekoľko málo svetiel, čo znamená, že v Dunajskej strede sa bude musieť čakať na odstránenie tohto technického problému. No tak to nie je zrovna dvakrát príjemná situácia samozrejme pre aktérov tohto stretnutia. Do konca riadneho hracieho času zostáva približne 16 minút. No ale pre nás to znamená, že budeme musieť počkať, dokým sa tieto technické komplikácie v Dunajskej strede podarí odstrániť a potom sa vám opäť so záverom tohto stretnutia prihlásime naspäť. Napokon to vyzerá tak, že sa dohodli oba celky, že budú pokračovať ďalej, aj keď tie svetelné podmienky nie sú úplne 100%. Teraz samozrejme bude zaujímavé sledovať to, že akým spôsobom bude ošetrený hrací čas, ale ten sa zrejme vôbec nezastavoval a bude sa teda nastavovať o niečo viac. Pozor na túto možnosť! To nebola vôbec zlá príležitosť, po ktorej museli Spanksa po tej lopte. Vlaskov nebezpečný center, tam s 13-kou Milan Bortel takmer dokázal nebezpečne hlavičkovať. Vlasko teraz teda pôjde zahrať aj rohový kop. Tento center ale Vlaskovi veľmi nevyšiel. Ešte sa však lopta vráti do pokutového územia. Hlavička, vynikajúci Penksa. Pavol Penksa si veľmi dobre počkal na to, čo sa bude diať. Mikovič takto vracal loptu do pokutového územia. Kasádo, to bol Bortel, ktorý ešte presúval tú loptu ďalej na svojho spoluhráča.
A ďalšia šanca Trnavy. Tento raz Ivan Šranc v obrovskej príležitosti. Tak Trnavčania teraz po tom výpadku svetiel naozaj majú mali výborné šance. Tak ste to počuli aj sami, 79. minúta, v tomto okamihu teda povedzme, že 80. pretože záver je taký, že svetelnú tabulu ani prilahlé zariadenia sa už zrejme obnoviť nepodarí. Pozor na druhú stranu teraz, kde sa Dunajsko-Stredčania tlačili do útoku. Brašeň má priestor na pravej strane, napokon to Dunajsko-Stredčania vymysleli inak. Faulovaný. Straka sa svojím úmyslom ani veľmi netajil. Tam tá pravá horná časť ihriska z nášho pohľadu je pomerne tmavá. Tam je to naozaj vidno, že tam nie sú tie podmienky úplne ideálne. Pokus o strelbu. Opäť zo strednej vzdialenosti Šrancov. Šrancová lopta ale bola zablokovaná. Mikovič, Janečka, Šranc, Mikovič, tam má priestor a ide na zem. Toto bol jednoznačne nedovolený zákrok a čo je horšie, Peter Majerník už dnes jednu žltú kartu videl, ale pochválme Trnavčanov, toto bola krásna akcia. A Majerník tam brnkol po nohách prenikajúceho Mikoviča. No a to znamená, že Peter Majerník v dnešnom stretnutí dohral. To je pre Dunajskú Stredu nie veľmi dobrá správa. Tu ešte raz vidíme, ako Mikovič skončil na zemi. Tak záverečná 10 minútovka tohto stretnutia bude pre Dunajskú Stredu ešte veľmi zaujímavá, pretože jednakže defenzívna výstuž Dunajsko-Stredčanom vypadla, na to bude musieť Mikuláš Radvani veľmi rýchlo reagovať. Kapitánsku pásku prevzal Otto Sabo. Čo je však horšie, z tejto pozície sa dá naozaj kdečo vymyslieť. Tá je vlastne úplne na strede. Strelci majú naozaj veľmi dobrú možnosť na to zasiahnuť priamo do čierneho. Vyzerá to, že Vlasko si zoberie na seba tú zodpovednosť. No a druhý raz opečiatkované brvno Penksovej brány podaní lavačky Jána Vlaska. Bol to pokus o technickú strelu, ale videli ste, že Penk sa tam veľmi nepríjemne narazil do svojej žrde. Ján Vlasko to vôbec nemyslel zle, nešiel na to silou, šiel na to rozumom, ale dnes to vyzerá tak, že je pre neho tá Dunajsko-Stredská brána zakliata. Už druhýkrát brvno a do veľmi podobného miesta. Teraz aj s tým následným súbojom Pavla Penksu s jeho bránou. Vyzerá to tak, že Pavel Penk sa bude v poriadku.
pretože ak by sa zranil Radvani mu ešte aj brankár, tak to by bolo naozaj čo riešiť. Ďaleko sa však nedostal. 85. minúta. Rátajme s tým, že ešte nejakých 5 minút sa bude nastavovať. Kvôli tomu svetelnému výpadku tu vidíte jednu funkčnú lampu a naozaj ten rozdiel je pomerne radikálny. Ale pozor na trnavskú snahu. Jedna narážačka už im vyšla. Dunajskú stredu to stálo ich kapitána. Teraz pozor na túto situáciu. Chovanec napokon nič veľké nevybojoval a na trávniku okrem toho zostáva ešte ležať jeden z dunajskostredčanov, Peter Struhár. Tam po súboji zostal na chvíľu otrasený. Faulovaný. V tomto okamihu už zrejme úspechom pre DAC bude aj udržanie bez gólového výsledku. Opak Trnavčania by určite veľmi radi ešte v závere strhli víťazstvo na svoju stranu. Aj keď sa nedá povedať, že by boli zase o toľko lepším tímom v dnešnom stretnutí. Určite z prvého polčasu mala Trnava o mnoho viac, tam sa nemusíme veľmi baviť, ale v tom druhom už sa začali ukazovať aj hráči Dunajskej stredy. Vytvorili si zo pár náznakov príležitostí a Trnavčania sú naopak absolútne bez zubí. Krašeň si teraz vypýtal nedovolený zákrok v strede ihriska a pre domácich samozrejme každé takéto zdržiavanie a kúskovanie hry už teraz je veľkou výhodou. Vlasko teraz trochu prenechával loptu svojim spoluhráčom, spoľahol sa na nich, ale tí ho napokon nepodporili. Brašeň, ale neporadil si s tým centrom vôbec. Bol tam v obklúčení dvoch Trnavčanov. Stále sa nedarí Trnavčanom poslať tú loptu preč do bezpečia. Snažia sa ju neodkopávať iba tak, no ale môžu na to doplatiť v konečnom dôsledku. Teraz Sabler, ale ten sa neodhodlal na strelu. Napokon je to center, po ktorom však ohrozenie trnavskej brány nenasledovalo. Začala sa 88. minúta. 0-0. Ďalší hráč z Dunajskej stredy na trávniku. 88. minúta. Toto už môže byť samozrejme aj tomu taktický zámer. Roman Sabler určite nie je až taký vyčerpaný.
predsa len naskakoval do hry ako striedajúci hráč. Antunovič v rámci fair play odovzdáva loptu Trnavčanom. Posúva na Vláska, Vláskovi sa zamotala lopta medzi nohami, ale stále má priestor niečo s ňou urobiť. Nahrať už nedokázal a teraz pozor na Antunoviča, ale ten si predkopol príliš ďaleko loptu Janečka. Ho dokázal ustrážiť, Antunovič v zápäti fauloval. Žltá karta aj pre tohto legionára v dunajsko-stredskom drese. Posledné striedanie dnešného stretnutia na ihrisko vychádza Noé Achille Quinn. A dole odchádza Roman Sabler. Tak napokon zrejme Sabler mal nejaké problémy so svojím stehenným svalom, pretože, ako som povedal, Sabler sám bol striedajúcim hráčom, no a zároveň sa z neho stal aj ten striedaný, teraz Janečka s loptou na svojich kopačkách. Vlasko dral sa priamo cez stred ihriska, ale tam to bolo príliš husté. To si tam robil poriadky a pýtal si nedovolený zákrok. Antunovič na Krišta, ale tam bol ďalší faul. Tento raz na Antunoviča a aj vyťahnutá žltá karta pre Ivana Šranca. Tak dnes z tých kariet naozaj padlo neúrekom. Na trnavskej strane potrestaný Šranc a Casado. Tak napokon len 4 minúty nastavené. Takže v tomto okamihu vstupujeme do nadstaveného času. Skóre stále bezgólové 0-0. Casado faulovaný v stredovom kruhu. Veľmi zlá nahrávka. Vyriešená situácia. Trnavčania nechali radšej tú loptu ísť iba do autu. To je Janečka. Pozor na túto šancu a predstavte si! Je to gól, avšak to vyzerá tak, že Jan Vlasko bol v ofsajde.
A pokon je to ešte žltá karta pre Jana Vláska. Tak už som si myslel. Že predsa len sa to Trnavčanom podarí. Napokon to vyzerá tak, že Vlasko fauloval pri tom preberaní lopty. Je to 3. minúta, sa končí ešte záverečných 60 sekúnd nastaveného času. A vyzerá to tak, že dnes sa súperi rozídu po spravodlivej remíze 0-0. V prvom polčase na šance 1-0. Taktiež aj na strely na bránu, tam sa toho veľa neudialo. V tom druhom mali dobré a lepšie šance Trnavčania. Nepodarilo sa im však prekonať Pavla Penksu. Ten si jednak veľmi dobre postavil aj žrde svojej brány. V tomto okamihu Miroslav Jaška ukončuje toto stretnutie. Takže ako som hovoril, Trnavčania mali možno o čosi viacej z hry, ale na víťazstvo to v dnešnom stretnutí nestačilo. Druhý súťažný zápas Trnavy sa končí, alebo teda druhý súťažný zápas po sebe sa končí výsledkom 0-0. Tu sa ešte raz pozeráme na najväčšiu šancu prvého polčasu, do ktorej sa dostal José David Casado. Tu je druhý polčas a brvno od Jana Vláska. Následné dorážky od Šranca, ktoré dokázal Penksa zlikvidovať. No a druhý raz brvno, opäť to bol Jan Vlasko, ktorý z priamého kopu nedokázal taktiež presne namieriť do brány. No a toto bola zrejme najväčšia šanca dunajsko-stredského celku, kde ale Brašeň nedokázal namieriť presnejšie, takže súperi sa rozchádzajú v remíze 0-0, prvé body pre Dunajskú Stredu v tejto sezóne a Trnavčania sa budú musieť koncentrovať predovšetkým na svoj štvrtkový duel v Európskej lige. Od nás je to všetko, ďakujeme za pozornosť a niekedy na budúce pri prenose na huste.tv. Opäť do počutia. Thank you.